Posledný príspevok bude mať môj kolega Dušan Sloboda. Roman Havlíček vo svojom jednom vystúpení spomenul to, že cieľom štrukturálnych fondov je znižovať regionálne rozdiely. A Dušan Sloboda sa práve pozrel na to, ako to funguje na Slovensku a či tento cieľ je naozaj plnený. Ďakujem pekne. Takže Ivan Vichner zobral aj úvod. Potom, ako sme dnes počuli o tom, ako transparentne sa na Slovensku prerozdeľujú eurofondy a ako efektívne sa nimi plýtva, by som ten pohľad doplnil ešte o to, kam smerujú eurofondy na Slovensku. A teda, či a ako sa plní ten deklarovaný politický cieľ regionálnej politiky Európskej únie znižovať regionálne rozdiely, pričom ten nástroj na dosiahnutie tohto cieľa majú byť eurofondy. Ako vieme, sledované ukazovatele nielen u nás, ktoré sú aj v médiách, aj politikmi v konečnom dôsledku najzaujímavejšie, tak to sú zazmúdnenie a čerpanie, teda míňanie eurofondov. Nie to, kam smerujú, na čo sa používajú, ale či sa ich podarí vyčerpať na 100%. Takže ja by som sa pozeral na to, čomu sa nevenuje pozornosť a teda na tú otázku, či pomáhajú eurofondy plniť deklarovaný cieľ, by som sa pokusil dať odpoveď. Porovnávať budem prostriedky z eurofondov, ktoré boli zazmluvnené v programovacom období 2004 až 2006, čiže to sú tie prostriedky, ktoré sa aktuálne v týchto dňoch dočerpávajú. A ku koncu mája bolo vyčerpaných vyše 90% z toho celkového balíka. Keď sa hovorí o regionálnych rozdieloch, tak sa zväčša sledujú na základe úrovne hrubého domáceho produktu. Ten je ale k dispozícii len na úrovni tých umelých vnútorne nesúrodých krajov, ktoré sme zdedili z mečiarizmu. Takže toto je pre mňa absolútne nepoužiteľná porovnávacia báza. Ďalším indikátorom, ktorý sa používa často, je miera nezamestnanosti. Tá je k dispozícii aj na úrovni okresov, takže ja by som sa v tej prezentácii pozrel na to, by som porovnal na jednej strane úroveň nezamestnanosti v jednotlivých okresoch a to zazmúdnenie prostriedkov z eurofondov do jednotlivých okresov v prepočte na obyvateľa. Tu máte možnosť vidieť tabuľku TOP 10 okresov podľa miery nezamestnanosti. Sú tam okresy Rimavská Sobota, Revúca, Rožňava, Veľký Krtiš, Kežmarok, Trebišov, Sabinov, Lučenec, Obranca, Košice, okolie. Všetky v intervale 15-40%. Všetko sú to okresy východu alebo stredu južného Slovenska. Keď sa pozrieme, že ako tieto okresy, ktoré by mali byť tie hlavné, kam by mala smerovať tá podpora z eurofondov, ak by tá politika mala byť myslená vážne, aké príspevky z eurofondov v prepočte na obyvateľa tam išli, tak z týchto 10 okresov 8 z nich má podpriemernú podporu, jeden priemernú a jedine Rimavská Sobota má vysoko nadpriemernú. Z týchto 10 okresov jediné tá Rimavská Sobota patrí zároveň do top 10 okresov, ktoré dostali najvyššiu podporu v prepočte na obyvateľa. Toto je ďalšia tabuľka, kde je opačný pohľad. Máme tu 10 okresov, ktoré dostali v prepočte na obyvateľa najväčšiu podporu. Ja ich znovu prečítam, keďže to asi nie je vzadu vidno. Sú to okresy Žarnovica, Rimavská Sobota, Bratislava, jeden Žiar nad Hronom, Senec, Poprad, Dunajská Streda, Malacký Svidník, Zvolen. Takže sem smerovalo najviac podpory prepočte na obyvateľa. Tu vidíme, že z TOP 10 sú 3 okresy Bratislavského kraja. Bratislava, jedna Senec a Malacký. Teda toho kraja, ktorý by nemal byť prioritný, pokiaľ ide o smerovanie eurofondov. Keď sa pozrieme, teda, ako je týchto 10 okresov v tej druhej tabuľke podľa miery nezamestnanosti, tak vidíme tu, že je tu jedine ten okres Rimavská Sobota, ktorý patrí
medzi tie s najvyššou mierou nezamestnanosti. A väčšina týchto okresov, ktoré dostali najväčšiu podporu, majú podpriemernú mieru nezamestnanosti. Tuto vidíme aj na mape, tá modrá škála od svetlej po tmavú hovorí o tom, že kde je aká miera nezamestnanosti, tá svetla to je najnižšia, tá tmavá je najvyššia. Takže opäť ten juh stredného Slovenska a východ, to by mali byť tie prioritné regióny, kam by mala ísť najvyššia podpora. Na druhej strane vidíme podľa tých žltých stĺpčekov, koľko prepočte na obyvateľa prostriedkov z eurofondov tam ide. Z tohto je jasné, že je to absolútne nesúrodé, že tá politika absolútne neplní svoj cieľ a že hlavné je tie prostriedky nejako minúť. Vyskakuje tam ten okres Rimavská Sobota a vedľa neho hneď máme napríklad okres Polta, ktorý v prepočte na obyvateľa nemá ani len 1000 korún. Na východe opäť žiadny veľký výherca v tejto súťaži o eurofondy. Prečo eurofondy neplnia svoj cieľ? Jednak preto, lebo regionálna politika Európskej únie v podstate sama ide proti svojmu cieľu, lebo sa snaží uplatiť prostriedkami z daní členských daňovníkov, z peňazí daňovníkov členských krajín, v podstate takmer každý región cez nejaký cieľ, nejakou mierou tie peniaze, ktoré sa posielajú do Bruselu, aby sa vrátili späť. Eurofondy nie sú alokované špeciálne pre prioritné regióny, takže je tam možná voľná súťaž. O tom, ako tá súťaž prebieha, sme dnes počuli. Ďalší problém je možný rast vnútroregionálnych rozdielov. To je spojené so spolufinancovaním a s tými problémami. To si treba uvedomiť, že na Slovensku neprebehla komunálna reforma a z 3000 obcí a miest dve tretiny majú menej ako 1000 obyvateľov a s tým súvisí aj výška ich rozpočtov v súvislosti s fiskálnou decentralizáciou, takže tie malé obce nemajú šancu v podstate s väčšími obcami a s mestami súťažiť o tie eurofondy, lebo nedostanú úver a nie sú schopné spolufinancovať. A ďalšia vec, ktorá do toho vstupuje, keďže eurofondy sú primárne rozdeľované do verejného sektora, tak je to korupcia, klientelizmus v samospráve, starostovia, primátori, ktorí majú blízku vládnym stranám, majú samozrejme väčšiu šancu získať tú podporu. Za toto je zodpovedná Európska únia jednak tou politikou, ktorá je v podstate o tom, že ako tu už dnes bolo hovorené, dôležitá je publicita, informovanosť, modrá propaganda, aby všade boli vlajočky, aby sme videli, že čo tá Európska únia pre nás robí. Takže aby toto všade bolo, to je v podstate hlavný cieľ a aby to bolo čo najdlhšie. Druhá vec je, že na úrovni Slovenska je tu problém, že nie je tu jasná zodpovednosť, pretože volebné cykly sú štvoročné, na druhej strane tie programovacie cykly sú sedemročné, takže vždy sa tu budú politici, budú to hádzať jeden na druhého, tú zodpovednosť a teda v podstate nie je koho viniť. A na záver by som dodal, že ja považujem eurofondy za systémovú chybu, pretože tie rozdiely medzi regiónmi sú prirodzené a je úplne zbytočné ich umelo stierať. Ďakujem za pozornosť.